Vítam vás pri ďalšom videu z môjho BMW. Keďže auto stálo 16 rokov odstavené v starej garáži, tak na kapote a streche je vidno poškodený lak. Pôvodne som sa rozhodol vyskúšať rady z internetu. Snažil som sa odstrániť starý lak, aby ostala len farba. Našiel som na internete sprej, ktorý keď nastriekate, necháte pôsobiť, tak by mal pomôcť s odstránením starého laku. Krátky reels je aj na mojom YouTube kanáli. Sprej sme nastriekali a nechali pôsobiť. V návode bolo uvedené 15 minút, a tak sme počkali. Po 15 minútach však sprej zaschol ako betón a bolo veľmi obťažné ho z kapoty odstrániť. Po niekoľkých pokusoch s handričkou a kartou sme skúsili vysokotlakový čistič. Po pôvom aplikovaný spraja bol výsledok hrozný, tak po zvážení sme sa rozhodli skúsiť druhý pokus. Opäť sme nastriekali sprej a po asi 15 minútach pustili do odstránenia. Ako môžete vidieť, výsledok bol katastrofálny. Na kapote ostali zvyšky laku, kapota bola úplne zničená. Takže výsledkom bolo, že sme to museli nakoniec prestriekať. Pustil som sa teda do oblepenia ostatných častí, aby som ich ochránil pred prachom. Najhoršia práca bolo brúsenie, kde sme sa rozhodli ísť až na základ, do plechu. Brúsenie nám zabralo necelé 2 dni. Farbu sme dali namiešať podľa originál BMW kódu. Po vybrúsení prišlo na rád nastriekanie základnej farby. Po nastriekaní sme s vodným brusným papierom po nič zbrusili a pripravili podklad pre nanášanie farby. Farbu sme aplikovali postupne, potom sme naniesli lak a nechali 6 dní vytvrdnúť v garáži pri teplote 20 stupňov. Potom sme to prebrusili na mokro, brusným papierom 1000 a 2000. Potom sme to preleštili brúsnou a nakoniec leštiacou pastou. A máme výsledok.